Dobrý deň, to Vejksko a vítam vás u nového videa. Dneska si zahráme novú hru s názvom Colony Survival. Je to podobné ako Minecraft, len na rozdiel od Minecraftu tu máme kolóniu, o ktorú sa treba starať a brániť ju pred zombíkmi. Tak už nebudem ďalej obkecávať a ideme na to. Ako si nazveme svet? Difficulty necháme normál, World Seed napríklad Vejksko, dúfam, že ma to niekde nespavne, niekde kde je veľa snehu, to by som bol nerad. Tu môžeme hrať multiplayer, dobrá. No, vôbec neviem, čo táto hra mi prinesie, hráme poprvýkrát, tak som zvedavý. No. Videl som to na YouTube, ako to hrajú nejakí youtuberi, Colony Survival, takže trošku viem, čo tu treba robiť. Vyzerá to pekne. Myslím, že teraz nejako môžeme štartnúť kolóniu. Ako si ju nazveme? Ako si nazveme našu kolóniu? Jak si ju nazveme? Dobre, nazveme ju Berlín. Dobre, bude sa volať Berlín. Alebo nie, dáme tu Bratislava. Tak. Máme Bratislavu. OK. Myslím, že teraz OK. Erko môžeme rotovať. Kde si dáme postele? Vieš čo. Nebudem rozmýšľať. Ideme, proste sa niekde plesnem. Tak. Vlastne tu hore, naľavo, sa píše, koľko máme počet postelí a počet kolonistov. Teraz my máme zatiaľ 0, ale koľko máme postelí, toľko môžeme mať kolonistov, takže teraz čím... nie. Čakaj, jak? Tuto. Môžeme si privolať kolonistov. Už je tu. Dobrý deň. Dobrý deň, ako sa máte? Vyzerá pekne. Čau, kolonista. Tak, mali by sme začať to trošku niečo si tu postavať proti zombíkom a začať trošku produkovať. Myslím, bum. Berry Farmer. OK, dáme ho trvár sem. Na tohto. Nejaké malé. Napríklad sem. OK, už si dobral prácu. Dobre, zatiaľ keď môžeme tu produkovať jedlo. Tak... krejtka. OK, toto budeme potrebovať, krejtku. Kam ju dám? Bum, sem. OK, a krejtka je vlastne na to, aby si tam kolonisti odkladali to, čo tu zozbierajú. Myslím si, že ešte tu... Jo, toto potrebujeme. Takže potrebujeme log a stone rubble. Čaká, to je log? Nie, to sú planky. Potrebujeme logy. Jo. 11 mi mohlo stačiť. OK. Tuto myslím, že si môžeme vyrábať nejaké veci, takže... Ahoj, vítaj, budeš mi craftiť veci. Tu si môžeme nastavať, koľko čo chceme. Night guard. OK. Planky. Posteľ. OK, tak ja to radšej nechám tak. Ešte by som to tam pokazil. Rozmýšľam nad tým, že by sme si tu mohli postaviť taký veľký plot. Lebo jak som pozeral trošku na YouTube, tak s tými zombíkmi to tu bude trošku masaker. No, však uvidíme. Torčky.
OK. Myslím, že áno, ešte foresterov by sme sa mohli dať. Na 100. Nice. Krejtka. Bum. Torčka. Tak. No, zatiaľ to tu boh vie ako nevyzerá. Ale... je to len pravidel. Je to len pravidel a... trošku si toto osvetlíme. OK. Tak ja idem postaviť plot okolo... Jak ďaleko to je? Okolo mojej kolónie a potom sa vám ozvem. Dobre, tak trošku mi došli bloky. Moc som tu toho nepostával. Dúfam, že neprídu zombíci teraz. Ľudia, kebyže máte nejaké dobré tipy, ako hrať Colony Survival, tak napíšte do komentárov, pretože mi to dosť pomôže. Tie hory sú tu pekné. A myslím si, že... Teraz neviem, ako sa tí zombiči spawnú, keď je tma, alebo... tuto na tejto šedivej časti. Radšej si to tu celé otorčkujem. Chvíľku mi to potrvá, takže... Dobrá, minul som si všetky svoje torčky. Než by sa to nemalo spawnovať. A kolonisti konečne stále začali pracovať. Budeme mať guardov. Nice. Teraz som si tu nohou trošku pokazil zvuk. Snáď je dobre počuť. Máme jedlo, berry meal. Potrebujem viac berry farmerov. Nice. Bum. OK, vítajte. Šup do práce. Dobrý deň. Potrebujeme plenky. Myslím si, že ďanko nestíhaš. A jeden? Dobre. OK. Tak ty budeš mi robiť špeciálne len plenky. Bum. Máme tam tak. Si môj plenkáč. Akože nemyslím plenky akože po česky plienky, ale plenky ako drevo. Tak ja idem trošku naťažiť dreva, lebo žiadne nemáme. Potom sa vám ozvem. Dobre, tak som to ťažil. Zistil som, že stack v tejto hre je 200. Takže to je dosť dobré. No, trošku som tu pomohol prírode. No. OK, to si nebudem všimať. Trošku som skácal miestny les. Ale máme 200 dreva. Nejaké listy. Nepotrebujeme. Tráva. Kameň. Zase listie. Sapling. Musíme ho niekde zasadiť. Jak pomaly to craftia, však. Aha, ja si to nemôžem rozkraftiť. Drop items here to trash them. Na čo budem trashovať? Vás zaujíma, aký je to veľký inventár. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Defense. Aha. OK. Však to uvidíme časom. Stone rubble. Nie, počkaj, ja som si tu niekde už kopal dieru. To. Musíme urýchliť prácu robenia plenkov. Keďže si ich môžem sám craftiť, tak... To je nejaký černejší kameň. What? OK. Ja už nemám ani torčky. No tak, to som nepôjdem kopať nič. Tak. OK. OK. OK, tu som niečo našiel. Koper. OK. Kopr, to si nakopem. Ďalšie orečko. Clay. OK. Ale to teraz nepotrebujem, teraz potrebujem zvýšiť produkciu dreva. Už zase mi pôjdu spať a... si nič nebudem mať.
A už je noc, no. Výborne. No dobré, nice. Myslím, že to bude stačiť. Tak, dobrý deň, vítajte. A chýbajú mi postele. Plenky. Nice. Môžeme ďalej stavať. Nice, to sme sa teda pohli. Ok, idem ďalej torčkovať. Bojím sa zombíkov, ale nemám moc obranu. Musím zobrať prak. Aha, potrebujem ammo. Ok, môžem si nejako zobrať. Nemôžem. Ok, ale mám prak. To je pozitívne. Teraz je tu otázka. Môžem nejako hitnúť svojho kolonistu? Dobre, môžem. Dobre, to už nebudeme robiť. Predom sa ospravedlňujem. Nie som moc dobrý builder. Nečakajte, že tu budem stavať pleb. Obrovské, krásne hrady. Alebo stavby. Budem sa snažiť, ako budem vedieť. No dobré, idem dostať ten plot, potom sa vám ozvem. Dobre. Plot už by mal byť tak nejako hotový. Trvalo to strašne dlho. Ok, a zistil som, že už máme nejaké suroviny, aby sme si niečo researchli. Science, takže poďme si researchnúť smelter. Toto nemôžeme. Mud bricks. To vyzerá pekne. Ok, to potrebujeme. Pottery. Clay. Miner. Tiež. Si to. Zase môžu craftiť iba títo. Hej. Tak to čo je? To sú minery. OK. Tak minerov chcem 5. Dobre. Takže niečo sme si researchili. Zatiaľ nevidím moc menu, ale musím chvíľku počkať, kým mi to tu postavia. Keď mi to craftí náboje, to si vezmem. Yes. Kde ste zombíci? Bojte sa ma. Teraz na mňa nemáte. Ľudia, môžete mi ohodnotiť tento môj krásny plot, čo som postaval. Alebo mi tak môžete ho trošku vykritizovať a napísať do komentárov, ako by som mohol zlepšiť. Alebo... Neviem, ešte som tak rozmýšľal, že by som tuto, na rohy, pridal nejaké vežičky. Strážne. A predstavil by som si to tak nejako, že tam, kde mám teraz zapichnúť tú vlajku, tam som spôsobil nejaký obrovský hrad. A toto okolo, že by boli všade nejaké domy, farmy. Možno farmy by som dal von odtiaľto. Neviem, čo mám robiť s týmto kusom rieky. Ale zatiaľ zombíci sa nejako neukázali. To som prekvapený. Trošku by som sa tu mohol torčkovať, tak. Sa mi tu nič nespawne. Dobre, ale tak zatiaľ tu nič sa neprichádza. Je to zatiaľ v pohode. Dobre, už sú 3 hodiny ráno. Je tu ešte mesiac na obzore, ale už vylieza slnko. Kedy sa bude kolonisti? Poďme si to odsledovať. Ok, to sú 3 hodiny. Stále sú 3 hodiny. Ešte stále sú 3 hodiny. Sú 4. No tak pocit, že sa bude v 5. Však uvidíme. 4 hodiny. Čo pekný deň. Dobre, budia sa v 4. 4 hodiny sa budia. OK. Počkej, prečo robia ešte klady? To som nedal. Však to tu není. To je divné. Už konečne stalo niečo iné. Dobre, po chvíli, čo som tu čakal a nastavoval, čo majú
craftiť títo kolonisti, tak už konečne mi produkuje postele. Ich tu mám 7. Ich dajme ešte sem. Sice tu ešte spia ako bezdomovci, ale to sa zmení o chvíľu. Verte mi. Tak. Jo, už tu mám minerov. Ty pôjdeš sem. Dáme bedňu. On by ťaží teraz kameň. A už ide, už ide. Krásne v čiernom odeve. Poď. Až. A ťaží. Ťaží kameň. Môžem ho dať na orečko. Môžem ho dať na orečko. Tak ťa dám sem. Kolóny. Bum. OK, a tento by mal ťažiť toto. Koper. Ešte mám nejakých? Jo, mám ešte. Ešte dáme. A teraz neviem, to bude ťažiť, jak to orečko? No je asi nekonečné. Ako ten kameň. No dobrá. V tomto prípade teba dám sem. To je dobré, keď je to nekonečné. Teraz tam máme nekonečný zdroj toho orečka. Aspoň ich nemusím ťažiť. Tak. Nejaký stone a... Minera už nechcem. A ešte tu furnace. OK. Bum. OK. A potrebujeme nových kolonistov. Aha. Ešte jedna posteľ. Aj, mám to. Aha, ja mám problém s jedlom. Jak to spravím? Ty si vyhodený z práce. A ja nemám moc jedla. Musíme to nejako napraviť. Postele. Bum. Berry farmer. Dám ťa... Bum. Bum. Ja to môžem dať aj takto, tak počkaj, remove. Nie. Bum. Dáme čestku. O nie, už nemám jedla. Dobrá, staň mi nezomru. Tam hore napravo sa píše Total Meals a mám iba 3. A stejne moc dobrá. Všimol som si, doteraz som si to nevšimal, že tu mám životy 100 zo 100. Takže nechcem moc skúšať, čo sa stane, keď zomriem. Čiže si odložím nejaké veci. A je tu hľad zombíkov. Ale ešte doteraz žiadny zombík neprišiel, to už mám day 4. Asi tak budem, že ma prekvapia, ale sú tu zombíci. Nebojte sa. Sú tu zombíci, ale neukazujú sa. Sa ma boja. Bojte sa tejto pevnosti. Ktorá teraz hľaduje. Ale máme náboje, dáme si sa náboje. A ešte viac nábojov chcem. Bum. Takých 100. Môžem sa sám seba trafiť? Asi nie. Ešte raz. Nemôžem sa trafiť. Alebo sa iba neviem trafiť ja do toho náboja. OK, zatiaľ kým som sa to nudil cez noc, tak som si trošku pozrel Science. A to je granát launcher. Tu budeme strieľať granáty. Potom to je mušketa. Tu. Čo to je? Launched Steel Glider. OK, nejaké lietadlo. Glider, lepšie povedať. Blast Furnace. Cannon Trap, to neviem, moc nechápem. Street Lights. A tu zatiaľ nemám ani Street. Glider. Zaujímavé, ale k tomu sa ešte dostaneme. Sme ešte na začiatku. Bum. Aha, tu sú schody. OK. Light brown stairs, či... Dajme tomu, že takto môžeme volať. Wood flooring. Torch, to nepotrebujeme, to si viem craftiť aj sám. Drevo, na to už máme ľudí. Log wall. A myslím, že to bude tá väčšia priorita. Dobre. OK, to je zraz zaujímavé. To je posteľ. Ďalší bezdomovec. Máme lesníkov, máme dosť veľa dreva.
taigového. A nechávam, odkiaľ som nabral tieto saplingy. Ale dobré. V tejto hre sú že vraj aj všelijaké biomy. To by som chcel niekedy vidieť. Zatiaľ nemá nič, čo je toto za biom. Tak potom niekedy pozriem. Pozrieme sa do diery, čo sa tu deje. Dostal som taký nápad. Aby tam hore na nich nepršalo v noci a tak. Takže by som im tuto dovnútra dal postele. Som si boli spokojnejšie, sme mali strop nad hlavou. A nejako by to mali aj bližšie k práci. Máme už kamenia. A dva? To nejde. Stále mám 0 jedla. To není moc dobré. To mám už toľko fariem. Meditujem. Potrebujem ďalší berry farmerov. Tak to nepôjde. Je to súrne. Ach, toto musíme úplne všetko. Dobrá. Takže teda v ďalšom diele si to tu musíme na 100% skrášliť. Musíme vyriešiť hladomor, ktorý tu máme. A už mám 2 jedlá, nice. Ty máš complete. Aj to je tento. Mali by sme tuto postaviť, nech majú nejakú strechu nad hlavou. Nejakú miestnosť, kde budú povolania. Tuto. Napríklad hlavná budova by to mohla byť. Tuto, pod zem, budem dávať postele. Nech šetríme miesto hore. A tak, no. Však uvidím, čo sa nám všetko podarí. A ešte by sa tu... Ešte si niekde... No, nebudem si nič spoilovať už. Nebudem si niekde vyhľadať, kedy pôjdu zombíci, ale nejako nejdu. A trošku ma to znervozňuje. Kedy prídu vôbec. No. A tak poďme si niečo pozitívne. Krásna rieka. Dokonca aj shiftujem. Si to teraz moc nevšímal. Levitujúce bloky. Avkujúci kolonisti. No dobrá, pokiaľ sa vám dnešné video z Colony Survival páčilo, budem rád za odber a lajky. Dosť ma tým podporíte. Je to zdarma, oboje, lajky a odber. Takže budem moc rád, keď ho dáte. A uvidíme sa pri ďalšom videu zo série Colony Survival. Takže čaute! Arnošt, pozdrav. Čau!